Poď so mnou zažiť jeden z najväčších československých eventov v Amerike. Čaute kamoši, moje meno je Adam a študujem a hrám futbal na univerzite v Amerike. Dnes som mal možnosť stráviť deň spoločne s Nikom z organizácie Slovak Pro, ktorá organizuje rôzne stretnutia a eventy po celom USA. Ich cieľom je budovať a spájať komunitu Slovákov žijúcich v Amerike. Pred eventom, ktorého názov je Veselica Gala, sme boli spoločne v jednom poľskom obchodíku, v ktorom sme našli aj rôzne československé sladkosti a potraviny. Veselica je slovenská folklórna skupina pôsobiaca v okolí Chicaga. Bolo úžasné vidieť také množstvo Slovákov, ale aj Čechov na jednom mieste, obzvlášť tu v Amerike. Počas gala večera bolo o hosti výborne postarané, podávalo sa tradičné jedlo, koláčiky a o program bolo taktiež postarané hudobnou skupinou Noga Band. Čo mňa však úplne prekvapilo bolo to, ako takáto akcia vie spojiť toľko ľudí a samotný program od tanečnej skupiny Veselica. Týmto by som sa chcel poďakovať za pozvanie a ty daj like, ak sa ti video páčilo.